Čaute ľudia, dneska vás vítam o novom videu. Jak som slúbil včera, zahráme si Emergency Hamburg. Toto je iba také video, potom vydáme dneska ešte video s Chorvátusom. Ja chcem ukázať, že vážne mám toho sek Game Pass. Je tu jeden, už vidím. Už som to vlastne kupoval, zabudol som to natočiť. Prepáčte. Čakajte, otočil som to dole, počkajte. No, toto video, čo ešte vydám dneska, tak bude aj Chorvátus už hovoriť. Môžete sa tešiť. A vlastne, toto je iba také krátke video o tom, aby som vám ukázal, čo má všetko sek. Takže prvé, čo tu máme. Mám nejaké XPčka, takže viacej veci už mám vlastne, ale prepáčte. Takže keď budete mať 2000 XPčok, tak vlastne dostanete snajperku. Potom toto je vlastne celý váš inventár, čo budete mať. Tieto Red Bulli a cookiesky si musíte už kúpiť. A to je vlastne takto. To je všetko dobré. A vlastne máte aj nejaké výhody, neviem asi aké, že armor máte, menej vám uberá. No, je to lepšie proste. Takže ja sa teším ešte s Chorvátusom na video. Takže ešte vám ukážem auta a možno budeme končiť video. Takže tu máme všetky autá. Wolfsburg Marine, Peugeot Titan, Wolfsburg Handel. No a máme tu také veci. Ale je vlastne najlepšie na tých autách, že oni nemajú vidieť majáky. Ale potom keď ich zapnete, tak sa tam zobrazí. Tak tam sa proste zrazu objaví ten maják. Takže týmto by som ukončoval video. Zatiaľ čaute a ešte sa dneska vidíme.